Jesenný lov z metod feeder montážom, chladiace teploty. Video na goldcarp.sk. Vitajte, pozdravujem vás zo sústavy Jazier Préry. Príchod jeseňa je pre rybárov veľmi potešujúci, ale zároveň prináša aj veľa výziev. Toto ročné obdobie je síce nádherné, ale aj veľmi premenlivé. Ja väčšinou nemám šťastie pri zvolení termínov. Keď sa vyberiem na ryby, počasie sa väčšinou pokazí. Teraz sa však nemôžem sťažovať, pretože je nádherné slnečné počasie. Akurát vietor si zo mňa robí dobrý deň. Pretože občas sa celkom rozfúka a zosilnie, takmer sfúkne všetko. Inokedy zase úplne ustane. Ale nech je to náš najväčší problém. Aspoň sme konečne pri vode a môžeme chytať ryby. Apropo, rybačka. Dnes chcem vyskúšať zopár nových praktík a uloviť niekoľko krásnych kaprov. Neskôr uvidíme, či sa mi to podarí a ako sa osvedčia nové techniky. Pusťme sa teda do jesenného lovu kaprov. Kľúčovým faktorom prípadného úspechu je, že musíme čo najpresnejšie nahadzovať na veľkú vzdialenosť. Čo to konkrétne znamená? Ako vidíte, na protiľahlom brehu nie sú vytvorené lovné miesta. Takže sa chytá len z jednej strany. Protiľahlý breh je teda oveľa pokojnejší a tichší. A tým pádom príťažlivejší pre ryby. K tomu sa musia prispôsobiť aj rybári, ktorí musia nahadzovať tam, kde sa s najväčšou pravdepodobnosťou zdržiavajú vytúžené ryby. Často to nie je jednoduché, pretože treba hodiť až 100 metrov. Navyše pred zapadnuté kríky a konáre. Jeden prúd mám práve vytiahnutý a čaká na nahodenie. Rýchlo ho teda nastražím a ukážem vám, čo som mal na mysli. Hops, to bol celkom intenzívny záber. S týmto 3,9-metrovým prútom som hodil trochu doľava, kde je zapadnutý menej hustý konár. Pomaly, ale isto skracujem vzdialenosť. Ale ryba ťahá pomerene silno do boku. Nebude to zlá ryba. Vtedy poteší každý záber. Celkom pekný malý šupináč. Pred brehom rázne pláva ku dnu. Tak poď pekne. Ešte posledné kolečko. Pred chvíľou som povedal, že je to pekný, malý šupináč. Stále si myslím, že je pekný, ale vôbec nie je malý. Má celkom slušnú váhu, že by malý. Vlny ma trochu oklamali. Pozrite sa. Nádherný, zlatistý, tučnučký kapor obyčajný. Je poriadne vypasený. Páni. Pozrite sa. Háčik držala len takáto malá, tenučká koška. Návnadu tvorili dva kusy Haldorado Tornado Wafter s príchuťou sír. Nádherný šupináč. Má naozaj dobrú váhu. Zmes pozostáva prakticky z dvoch hlavných komponentov. Prvým je krmivo Haldorado Legend Groundbite Brutal Liver. Druhým je Haldorado Champion Corn zo série Gold Feeder. Príprava zmesi sa začína nalhčením týchto dvoch komponentov. Obidva som nalhčil zvlášť. Na Champion Corn som nalial čistú vodu, ale v prípade Brutal Liver som k vode pridal minimálne množstvo. Speci aditív komplex rybacieho oleja. Toto som poriadne pretrepal a následne som nalial na krmivo. Keď obidve krmivá dosiahli správnu konzistenciu,
Preosial som ich cez stredne husté sito s otvormi 3,8 mm. A tak som ich homogenizoval. Po preosiatí som obidve krmivá pekne pomiešal. A tak som získal základnú zmes. Krvnú zmes som obohatil mikropeletami. Pridal som konkrétne Haldora do Monster Pellet Box s príchuťou pečeň a krv. Ani tieto som však nepoužil samostatne. Ale nalial som trochu prísady Haldora do Specia Ditiu s príchuťou korenistá červená pečeň. Príprava je skutočne jednoduchá. Stačí nabrať trochu vody do menšej nádoby. Priliať pečeňovú prísadu, zmiešať. A toto celé naliať na suché pelety v škatuli. Po zatvorení škatule celé pretrepeme a odložíme na 5-10 minút, aby pelety mohli nasať cennú tekutinu. Zatiaľ si aj základné krmivo odýchlo a dozrelo, takže nezostáva nič iné. Ako ho zmiešať so zmeknutými peletami? Takto som nakoniec získal krmivo, ktoré dokonale funguje na jazere Préry. Toto krmivo je jemne zrnté, ale vďaka peletám je predsa síte. Má svetlú farbu s hnedým tónom a keď ho ovoniame, môžeme cítiť veľmi zvláštnu zmes aróm, v ktorej je prítomná sladkastá príchuť kukurice, ale aj markantný, silnejší charakter rybacej múčky. Dobre sa plní do krmítka pellet feeder. Spomedzi rebier sa postupne uvoľňuje aj v studenej vode. To bol poriadny záber. Ďalšia ryba je už pri brehu. Je to podobne veľký, krásny kapor obyčajný. To je ono, už ho vidíte aj vy. Tak poď pekne, hop. Hop. Tento je už náš. Ďalší krásavec, ktorému zachutila dvojitá návnada Tornado Wafter. Zdá sa, že táto je favorizovaná návnada. Ďalší nádherný, pupkatý kapor obyčajný v plnej kráse. Čo sa týka návnad, chcel by som vám podrobne predstaviť dve verzie, ktoré mi na tejto rybačke priniesli úspech. Prvou je Tornado Wafter. Konkrétne s príchuťou syr. Túto návnadu vyslovene odporúčame na takéto intenzívne lovené a zarybňované vody, pretože popri bežných príchutiach ponúka zvláštnu alternatívu tak rybárom, ako aj rybám. Existuje veľa efektívnych spôsobov použitia tejto návnady. Ja som teraz použil dvojitú kombináciu ponúknutú na šnúre. Dve návnady som priložil k sebe tak, aby sa stretli pri hrubšej časti a tak som ich napichol na ihlu. A následne navliekol na šnúru. S háčikom Wild Gape veľkosti 6 sa kombinácia dostane do dokonale vyváženej a ideálnej pozície. Pričom zo seba neustále uvoľňuje vábivé, chuťové a vonné látky. V neposlednom rade je to pochúťka úctyhodnej veľkosti, ktorej kapitálne kapry určite neodolajú. Návnada číslo 2 je trochu zložitejšia a o stupeň väčšia ako predchádzajúca. Ulovil som z ňou síce menej rýb, ale môžem jej ďakovať za najväčšieho kapra, ktorého sa mi podarilo uloviť na jazere Préry. Táto návnada pozostáva z dvoch častí. Prvou je už známy Tornado Wafter s príchuťou syr a druhou je zvláštna aromatizovaná peleta. Konkrétne 12 mm prirodzená peleta Red Halibut, ktorú som ochutil triplex carp sirupom. Hneď vám ukážem prípravu krok za krokom. Poďme na to. V prvom rade potrebujeme nádobu na aromatizáciu. Ja som použil menšiu verziu nádoby Korda Infusa. Jej zvláštnosťou je, že nepozostáva len zo samotnej nádoby. A vrhnáka ale obsahuje aj ďalší prvok. Teda tento košík, akýsi bazén na aromatizáciu. Jeho praktickou výhodou je, že keď sem vložíme návnady a nalejeme arómu, tekutina pekne obalí návnady. Ale zvyšok stečie do spodnej, prázdnej nádoby.
Takto sa môžeme vyhnúť prílišnému zmeknutiu a rozmočeniu návna. Po aromatizácii zostáva už len navlieknutie celej kombinácie na šnúru. Na to potrebujeme jeden kus tornado wafter. Teda v prvom kroku prepichnem wafter návnadu a následne vyberiem aj sympatickú aromatizovanú peletu infusa. Ďalším dôležitým drobným doplnkom je tenká podložka pod návnadu, po ktorej nasleduje navlieknutie na šnúru. Jednoducho to zaháknem do slučky a pretiahnem na šnúru. Do slučky vložím plastový stopér a zvrchu natiahnem túto gumenú zarážku. Takto je návnada pekne zafixovaná. Návnada tak určite zostane v správnej polohe. Aj pod vodou. Je to krásna, úctyhodná lahôdka pre kapry. Táto návnada samozrejme nebude plávať. Tornado wafter nemá takú vztlakovú silu, aby dokázala nadvihnúť peletu. Na ryby bude čakať na dne, len bude trochu nadľahčená. Hú, aký dobrý záber. Paráda. To bol pekný pozdrav. Podarilo sa mi zaháknuť ďalšiu rybu, ktorá odplávala doľava tak vehementne a rýchlo, že som nemal žiadnu šancu, aby som ju ako tak udržal pred sebou a usmernil k sebe. Spletaná šnúra medzi tým dorazila asi 2 alebo 3 krát, ale ryba ju vždy opäť stiahla. Neuveriteľné. Nechcem to veľmi siliť. Teraz som zahliadol len chvostovú plutvu. Ale tá vyzerala veľmi dobre. Poď, starec. Mám ťa. To je ono. Prekrásna, fantastická ryba. To bol obrovský boj. Hú, pozrite sa, konečne je na podložke. Tento nádherný, veľký, urastený kapor s nádhernými farbami. Na kraji úst má ešte celú návnadu. Aj keď je už podstatne menšia. Jeden tornado wafter s príchuťou syr a ochutená halibut peleta. Táto kombinácia bola vo vode vyše 1,5 hodiny. Pokúsim sa vám ho ukázať, aj keď ho nebude ľahké nadvihnúť. Nech sa páči. Nádherná, prekrásna ryba. Presne takúto som mal na mysli, keď som ráno povedal, že chcem uloviť kapitálneho kapra. Splnilo sa, po čom som túžil. Nádherný, a tie farby, neviem sa nabažiť tým pohľadom. Samozrejme nesmieme zabudnúť ani na dezinfekciu rany. Ďakujem pekne za tento zážitok. Ako som už spomínal, teraz nejde o rapídnu rybačku, ale skôr o vyčkávaciu rybačku s cieľom ulovenia kapitálnych kaprov, kde nepotrebujeme často prehadzovať. Takže k tomu som prispôsobil aj stratégiu. Pozrime sa na koncovú montáž. Na spletanej šokovej šnúre je zarážka Korda Sinkers, ktorej veľkou výhodou je, že je podstatne ťažšia ako bežné gumené zarážky, takže spletanú šnúru nad krmítkom dokáže pekne položiť na dno a tak ju nezbadajú ani opatrnejšie kapitálne kapry. Na oboch prútoch nasleduje 35-gramové krmítko Haldorado Pellet Feeder, pod ktorým je uviazaný osvedčený rýchlovýmenný obratlík Guru Speed Beat. Do tohto je zavesený nadväzec s háčikom, ktorý som uviazal zo šnúry Haldorado Braxix Pro s priemerom 0,14 mm. Jeho dĺžka je 12 cm. Háčiky sú Korda Wild Gape veľkosti 6. Tieto som doplnil malým rovnátkom a zafixoval gumenou bužírkou. Krmítko Pellet Feeder tu má dve veľké výhody. Jednak je vhodné na dosiahnutie veľkých vzdialeností a jednak má podstatne väčšiu kapacitu. A zmestí sa doň viac krmiva, ako napríklad do metod krmítka. V takejto situácii, keď netreba často prehadzovať, je lepšie používať takéto krmítko, pretože nerušíme kapri neustálým špliechaním. A aj po dlhšom čase si môžeme byť istí, že okolo krmítka bude nejaké krmivo, kvôli ktorému sa rybám oplatí priplávať a stráviť tam nejaký čas. Hops, niečo tam je. Po slabúčkom zábere som si myslel, že to bude niečo menšie.
Možno pleskáč, ale asi to bude kapor. Teraz už môžeme jednoznačne konštatovať, že po obede sa ryby krmia lepšie. Do obeda som mal len dva zábery. Ale po obede je tento už štvrtý. Presne tak krásny kaprík. Aj tento priniesol späť tornado v after. Tak poď pekne. Hops. Slnko pomaly zapadne, ale tomuto kapríkovi teraz zachutila moja návnada. Veľmi krásny. Nie je to obor, ale tento deň je aj takto dokonalý. Jesenné rybačky majú veľa pekných a dobrých stránok. Ale medzi tieto určite nepatrí, že sa stmieva tak rýchlo. A dni sa končia tak skoro. Podľa hodiniek je síce ešte len po obede. Ale už sa stmieva a pomaly sa zvečerieva. Rád by som ešte zostal, ale nechcem byť nenásytný. Mám za sebou výbornú rybačku, ulovil som veľa krásnych rýb. To, čo som vymyslel na tento chladný deň. Fungovalo výborne, či už myslím na krmivá alebo na pomerne veľké návnady, ktoré v tomto ročnom období vôbec nie sú bežné. Ja vás však povzbudzujem k tomu, aby ste smelo experimentovali. Keby ste dostali chuť, už poznáte správnu taktiku. Prajem vám podobne krásny deň na tomto brehu. Ak sa vám film páčil, prihláste sa na náš YouTube kanál. A pozrite si aj naše ďalšie dobrodružstvá. Ahojte. Produkty, články a videá nájdete na goldcarb.sk. Ďalej sa nezabudnite prihlásiť sa na odber videa na náš YouTube kanál. Prihlásiť k odberu newslettera na našom webe goldcarb.sk. Sledovať nás na našom Instagrame, kde nás sleduje už viac ako 31 000 ľudí. Na našej facebookovej stránke Haldorado Shop a Goldcarb. A na našom úplne novom kanáli TikTok.